Fakt toto. No, Do 24.7.2024. piškotová torta 2,18. Do 7. mesiaca. No, nejaké 3 mesiace to má za ruku. Takéto veľké balíky, áno. Áno, pozerám aj ja. Prácleky takéto obrovské. To sú... Salónky? Alebo čo? Ne, pralinky. Pralinky za takú sumu. Po 4 € pralinky, ale kilo praliniek. Ale 4, kilo, áno. hej. A rôzne chute, očividne. Fíha. Alebo takéto... Aha, aj konzervy. Mesové gulky, predakovačka. Guláš. To sú trošku ďalšie. Ale opäť stále. Tu sú cestoviny. Kúkam. Pozri, 44 centov špagety stojí. Normálne špagety Ale to 44. sú klasické, to sú nie one. Nie sú makaróny, hej. 5 kg cestovín, 6,50. Aha, čo? Krovky Krovky? za euro 44. No, vezmi kľudne. Ale majú takýto veľký balík za... Čiže to nám stačí, ale to na okoštovanie. Euro 53, waflová torta. To? To je že za 5,45, ale rôzne druhy. Toto mi je také známe z detstva. Asi kilové približne. Áno, kilové. Toto niekedy aj na Slovensku bývalo v detstve. Hej. Už som to dlho nevidel. Takéto, aha. Žele. Euro 60. Ja, to vyzerá dobre. Zoberieme? No, ešte. Mandle v pohode, hrozienka. A vyzerá to ako čokoláda. Ale sú to čokoládové, kakaové. Aha, majú aj chalvu. Pozri, euro 30 chalva. Vanilku nemá. A čokoládové sú malinké, áno. Ale vezmeme vanilkovú jednu za euro 30. Skoro pol kila. Za špagety. Alebo už nie sú makaróny. Špagetiš. Obyčajné. Tu sú kolínky. A nejaké takéto hotové jedlo za 90 centov. Ty kokso, také obrovské. Aha, muffiny. 2,70. To je dobré, že keď si kúpiš a môžeš si to vyzdobiť ako Áno. chceš. Za 3,70 kilo cukríkov. Ty brve. Kilo cestovín euro 10. 1 kilo. Toastový chlieb euro 14. Aj vínka. Aha. Poďte, aké vínko. 2,30. Sladké sušenky. A toto budú asi rôzne Keksiky. keksíky. No, kilo Ale keksikov. neviem, či to stojí 4,4. akože celé? Celé, hej. Celé tam píšu. Aha, takto trubičky. 2,60 trubičky.
Ale veľmi veľa trubičiek. Pamätáš si toto? Čo sú tie diskokeksy? No, to je napodobne takých diskokeksov, hej. Ale väčšie. Všelijaké linecké pečivo. Kilo lineckého pečiva, takéto plnené. A krehké masové sušenky. 3 €. Akože oplatí sa to. Škoricové sušenky. Ty brďo. Nejaké 8 sušenky. Po 70 centov takéto čipsy. No, Takto veľká krabica krásna, to za 5,81. no, videl som. Je tam koľko? 24 kusov. Ty kokso. 24 za 5,80. Co? A sú tu Rôzne chute, vidím aj čokoláda, vanilka, Čokoláda, jahoda. vanilka, jahoda. Všetko možno. Sušené ovocie. Čo je toto, že americké lahodné sušienky, ukáž čo to je? A kukisky. Kukisky, Kukisky. 3,78. To je ešte také tvrdšie tiež čajové pečivo. Áno. To je všetko čajové Aj pečivo. takéto niečo za €70 A panené. toto sú... Že perník panený višňou. Áno, perník. Aha, toto vyzerá dobre, pozri. Neviem presne, čo to je ešte. Dobre. Že Zephyr v čokoládovej polove, 4,50. Čokoládové polevou. Uja. Toto je mäkké pečivo plnené No, príchuťami.